najobľúbenejší vtip. No. Čiže váš najobľúbenejší vtip. Je taký? No tak to ty teraz. Americký vtip. Z každej krajiny si donesem jeden tutový. Áno. Američania na lodi chytajú traja kamaráti ryby. Na mori. Zrazu, sam, klasika, chytia zlatú rybku, zlatá rybka ju pustia, vykúkne. No chlapci, samozrejme, poznáte to. Každý tri želania. Ale rýchlo, nemám čas, my sme v Amerike. A jeden hovorí, čo sa zeblásim teda? Tak chcem si želaj. Ja by som chcel $1,000,000. Zrazu prásk z hora, kufrík hovorí, ty blázon, to není, brat, to je normálne cash, $1,000,000. A ten druhý hovorí, počkaj, ja chcem 10 miliónov. Prásk, kufor, ty cashovica, $10,000,000, to nie je normálne. A ten, ty tretí rýchlo hovor. On hovorí, ja by som chcel vedieť robiť tak, že No tak to vieš robiť? On hovorí, ja to viem robiť. My sa na ne tak pozerajú. No dobre, no. A ty ďalšie druhé želanie. Ako druhé želanie. On hovorí, ja som vždycky, ako som bol puberťák, ja som ten pozeral ten časopis a tam bola tá silikónová, taká blondina, ja by som chcel prásk z hora, normálne v plavkách, v bikinách. To je taká Pamela okolo neho obtáčal, že ty vole, ja takú babu ja som stále sníval. A ten hovorí, ja chcem takú brunetu, prásk z hora, taká istá bikina, to obnívam. No a ty tretí rýchlo, on hovorí, ja som vždy túžil robiť tak, že... No tak to vieš robiť, on mi... Nie, to je úžasné, ja to viem robiť, rozumieš, ja to viem robiť. Chlapci, rýchlo, on už tak vysoko mali seba vedomie, hovorí, ja som vždy túžil mať ostrov v Karibiku. Zasú prás, kufrík a tam normálne fotky, výpis katastra, list vlastníca, že ty vole, ja mám ostrov v Karibiku. A tam hovorí, ja chcem 10 ostrovov. Prás, kufrík, normálne listujú, že pozri, a tu ostrov, a tam ostrov, že všetko. A ty tretí čo? Ja som vždy túžil, aby som vedel robiť tak, že... Dobre, vieš to, a zmizlo. A zrazu strašný žúr na lodi, strašný žúr, všetko sa ohadzujú sa dolárovkami. $100, všetko, blondiny, objímajú sa, štriekajú šampanské. A ten blázen sedí na špici lodi, pozera na ten žúr a hovorí... Tak chlapci, neviem, či som si zle nevybral.